Tak 2 deci mlieka. Hej. To dáme prihriať. Takže začíname kysnuté cesto a la moja mama. Čiže droždie. Rozmrvíme to. Kým nám to kysne, medzi tým si pripravíme 900 g múky. Múku preoserieme. 2 polievkové lyžice práškového cukru. Čiže robíme kysnuté cesto na sladko. Polievková lyžička soli. Ek, 1 vajce. Pol kypriaceho prášku. Máme tie kôpky oddelené, aby sme vedeli, čo tam je, aby sme niečo nezabudli. Veľká lyžička kyslej smotany. Buter, ale alias maslo. Dáme si ešte zohriať mlieko na miesenie. Droždie nám krásne zreagovalo, hej, s tým mliekom a s tým práškovým cukrom. Hej. Takže to pridáme sem a prichádza fáza samotného miesenia cesta. Niekto to môže robiť strojom, ale my to robíme ručne. Áno, toto aby tam ešte neostalo. To takto vyčistíme mliekom. Hej. Pekne, samozrejme ruky umyté, hygiena dodržaná. A prichádza samotná fáza miesenia. Pridáme si tam mlieka. Začneme takto. Takže ešte stále je to husté, takže si tam ešte prilejeme mlieka. Neviem, koľko ja vám poviem tú konzistenciu, kedy bude asi taká správna. Ani husté, ani riedke. Musíte to miesiť. Toto vyzerá, že bude ideál, sme sa trafili. A ideme do zbudnutia. A miesime. Všetko sa to pospája. Tak. A miesime to až dovtedy, kým sa nezačnú robiť bublinky z toho cesta. A už keď to bude, už sa aj bubliny robia. Vidíš? Cesto musí byť takéto nádherné. A už, keď si ja robia bubliny, cesto je v podstate vymiesené. Hej. Tak. Teraz dáme ešte trošku oleja. Dobre. Stiahneme to z tých stien. Posypeme vrch múkou. Prikryjeme utierkou a dáme kysnúť. Inženýr šarlatán. Tak, ne. A potom sa namastíme zblek. To je všetko. Toto je tá hera, to není to obyčajné maslo. Dobre. Sem. Toto rozkľapuští, Podkysnúť nechá trošku. Nechá sa to podkysnúť. Nikto ti volá, mama. Nemám čas. No ako nemáš čas? Bohové. Tak hej, teplozdušná rúra 150 stupňov. No ešte nemá asi.